Takže ideme na to. Dneska je 165. 165. relaxačný tréningový deň. A 4.5.2024 začnú mi 19.40. Dneska je veľmi, veľmi chorý deň. S veľmi, veľmi chorými ľuďmi. Dal som 9 zápasov. Z toho 7 prehier. Presne ako som hovoril včera. Ani 5 zápasov som nedal. Ani 5 zápasov som nedal a som vypadol naspäť do železnej ligy. Ani 5 zápasov som nedal. 4. Stačili 4 prehier. Stačili 4 rýchle šlofíky, bol koniec. Stačili 4 rýchle šlofíky a bol koniec. Chorí ľudia. V momente, ako dám bronzovú 4, ja už ju aj nechcem dať. Ja už ju aj nechcem dať, to je zbytočné. To sú chorí ľudia tam. Tam sú ešte horší ako bronzoví, sú ešte horší ako tie ako železní. To je degenerácia. To je psychická degenerácia tam. To je psychická degenerácia. To je... To sú afkery, oni afkujú svoje vlastné zápasy. Ideme na to. Dneska je 165. 165. relaxačný tréningový deň. To sú chorí ľudia. To sú chorí ľudia, myslím, že tým maskom. To... No. No, to je... To nie je náhoda, že som dvakrát vypadol. A dvakrát som sa tam dostal. To nie je náhoda. To sú chorí jednotí ľudia. Tam oni afkujú, nerobia nič. Džungli povinne afkujú, džungli dajú si minionov. V živote džungle nevíde. V živote džungle nevíde ten chuj, tam kvasí. Easy killy, má easy killy po celej mape, zadarmo killy, na neho kývajú. Ten kokot kúsok od easy killov si dal minionov, a úplne hliti, a úplne hliti. Mám úplne uvrti ten korikuj, mám úplne uvrti. Lebo dneska som zhyba žltý. 15, 15, 14, 14, 13, 13, 12, 12, 11, 11 zhyba žltov. Ime do toho rázne rozprúdi naše zhyba žltý. Veľmi zlý deň, veľmi chorý deň s veľmi chorými ľuďmi. Uvidíme, či nočný segment bude lepší, ale bude pokračovať v chorej nálade. V každom výpade je to veľmi, veľmi chore. Je to veľmi, veľmi chore, čo som svetkom. Je to veľmi, veľmi chvíľa, ak si to ľudia psychicky narušený. A tu končí akákoľvek sranda. Tu končí akákoľvek sranda. Že v momente, ako dám skúrenú bronzovú 4, instantne prehrám všetky zápasy. Instantne. Instantne. A to sú zápasy bez šance. To nie sú ani že tesné zápasy, alebo že vyrovnané. Čisté prehry. Ten zápas začne 10-0. 10-0 prehrám. V 5. minúte. Začne zápas v 5. minúte. 10-0. Finišnutí všetci, jak kokoty. To živé to nepochopím. Živé to nepochopím tých chorých ľudí. A živé to nepochopím hlavne džunglerov. To afko je v džungli, dáva si minionu. To afko je v džungli, dáva si minionu. Ale tak to je chorý uče, 35 levelový kokot. Áno, ja som dostal do džungle 35 levelového kokota. Vysoko nadhodnotený. Toto je ten problém. Ja dostávam bronzový kokot, ja dostávam vysoko nadhodnotených železných 4. Ja dostávam železnú 4, keď sa dostávam bronzové ligy. To sú nové účty, vysoko nadhodnotené. Tento primitív klesie do železnej 4. To je chuj s 32% win rate. To sú úplne kokoty, oni vôbec nič nevedia, to neviete, ale... Koho som sprostý Twitch, ten chuj. Môže ten chuj Twitch.
Už to bol kokot, Kriste páne. Ty kokot, to je 68 levelový účet, ďalší kokot, ďalší začiatočník, áno. Ja stáčnem, a ja to je úplne v piče, dostanem začiatočníkov kokotov. Ja dostanem začiatočníkov, nie jedného, rovno dvoch do zápasu. To sú naše nešťastné zápasy. A keď už rozumiem, kvôli čomu prehrávam, to som nedal, ja dostávam strašné kokoty. Ja dostávam začiatočníkov, hen 55 levelový kokot. 55 levelový účet. Prvá sezóna. Úplný kokot, každý zápas feed. Každý zápas feed. No, to je. No, môj účet musí byť nejako flagnutý. Kvôli tomu, že mám geniálny KDA, ten účet musí byť flagnutý. Mne to náskal dáva kokotov. Nevidel som nikoho, aby dostal tak často takéto kokoty, aké dostávam ja. Niečo nevedel. To KDA mi robí problémy. Účet musí byť flagnutý, to neexistuje. Ja dostávam zápas čo zápas u nejakého totálneho začiatočníka. Nejakého totálneho primitíva, ktorý nič nevie, ktorý afkuje celý zápas. Ale keby aspoň nefeedoval, lenže on je na 100 mŕtvy ten kokot. To je čo neuviteľ. Táto diana, to bol úplný primitív, takisto. To bol afker. Posratý a zosratý afker. No nič. Ja som sa vrátil náspäť Deadmanu prvému. Musí byť prvý Deadman. Bez Deadmana som nedal. Nedal som bez Deadmana. Nepriateľná. Nefunkčná. Asi naozaj som pomalý. Lebo ja taký nedám s tou relajkou. Ja taký nedám, lebo sa k tým nedostanem aj tak. Proste ja tequily nedám. Pretože moji kokoti to nestannú, neslovnú, nespravujú nič, to sú kokoti. Proste ja keď nemám tú rýchlosť, ja sa v živote k tým idiotom nedostanem, lebo kokoti to nestannú, kokoti to to je nič, to je depresívne žiť na svete kokotov. Ako žiť na svete ľudských hovien, ľudská zaostalá sprostá rasa. To je nič. To je niečo. To sú strašne nešťastné zápasy, čo dostal aký kokotov. To je niečo neuveriteľné. Áno, dvakrát železná, tri kokoti. Totálne jednoté chore mozky. Aj totálne. Zase voľvý kokot na srdnej mozgu. Nič, labudový kokot. Dával si miliónov od Ezekiela. Aký to bol účet ten sprostý voľvík? Level 864. 864. Viete, koľko zápasov musíte mať odohrané? Ja mám level koľko? A mám v hlave totálne nasraté afkuje zápasy. Ja mám level 397. Ja nemám ani polku jeho levelu. On má o 470 levelov viacej. O 470 levelov môže povedať viacej. Ak viete si uvedomiť, koľko zápasov musel ten kokot odohrať?
Nula bodový kokot nič nevie, afkuje si zápasy. Afkuje si zápasy. Nevie, kedy ísť naspäť, nevie nič. Nevie, kedy ísť naspäť, nevie, čo robiť, nevie, kedy to robiť. Začne draka ako primitívny hnoj. Zase v zlom čase. To je chore toto. Ako mať... Mm. 864 level. 994, 894 zápasov má odohraných. 894 zápasov v Železnej 2. Železná 2. Ale rozmýšľam, ako sa odosobniť od týchto kuriev. To strašne sprostý kokoti. Ako to, že je Železná 2, to mi nevadilo, to neznamená nič. To neznamená nič v akejsi líge. Ale si pozrite jeho KDH toho kokota. 8-6, 10-16, 9-9. 14-6, 7-7, 8-9, 4-10, 3-9. Vy si neviete predstaviť, aký sprostý musíte byť, aby ste toľko veľakrát skapinali. Každý zápas, každý jeden do nohy. Vy si neviete predstaviť, aký sprostý ten človek musí byť, aby si toto dal. Thank you, but I'm going to... Well, first of all, I guess if I'm to update this, I guess we should probably put Iron and Broads in the same bracket. To start. Well, let's see what I have to say first. I think we're going to have to merge Iron and Bronze here, for sure. Bronze players are often completely disconnected from reality. They think that they're better than they are, but they are completely clueless. This is more so than any of the ELOs. Don't understand any champ. Three big ones that I think would be great for a bronze player trying to climb. I put Wukong, I put Tryndamere, and I put Annie. Nah. Young Nice didn't know what the fuck he was talking about. I mean, I kind of do. I feel like these champs were probably good recommendations. But let's start. Firstly, let's update this list. I say we'll go one champ each role for those that are curious in like iron and bronze, what I would recommend. If I could choose one champ in each role, I would go Garen top, the Annie mid, or Garen top mid, it doesn't matter. Nocturne jungle, which by the way, Nocturne could play mid, top, and jungle. And then bot lane, I think I would recommend for a new player starting out, I think I would recommend Ashe, and I think I would recommend Nautilus. Something easy peasy, like super easy engage. Maokai Nautilus sound really good to me on paper. And then these tips that I'm giving, I mean, they're good generic tips, but this is how you know that like my coaching's changed so much, because like none of this is actionable. You need to fight to survive, not necessarily to kill. I don't think I was good enough as a content creator quite yet to really understand that the game was like different concepts that needed to be mastered, right? Like, because that's really all League is. It's like a bunch of different ideas, and depending on your understanding of each individual idea, if I had you, random viewer in my game, and I asked you, what do you do with this wave? And it's just like a random wave in a random wave state. You know, if you've seen in the coaching, countless amount of players that like have no idea what that, you know, what they do. Do they push? Do they freeze? Could they argue for either? Do they even know what they're arguing for? How many considerations are they making on whether or not to freeze or push? And I think that was something that I did not quite understand how to articulate here. But generically, yes, my advice was good. And my champs were probably okay. Although Tryndamere has gotten a lot harder over the years. I would still say he's relatively simple. But yeah, I would have modified this list now for sure to those other champs. All right. Bronze and silver, about 60-70% of the player base. The young kids... Oh, that's not true anymore. The curve has been flattened out a little bit more, right? I don't actually know the distribution anymore. I don't even understand, like, why they even made iron a thing. Like, it's such a weird tier.
Like, do they want to make people just feel like the absolute troglodytes or what? Like, the Iron players out there? Like, I just don't understand what Iron is. Like, why does this tier even exist, actually? It's so weird. It's like, you are stupid. Like, that's basically, sorry, Iron. Железная лига не нигде ты кокос. Fucking curve. Mechanically, they're actually not that bad. Наверное, злодеи в Стрейбере и Голдовой лиге They make a shit ton of mistakes. Але, это iba z jedného dôvodu. Это iba z jedného dôvodu. Ľudia si vytvoria nové účty. Nové účty, vysoko nadhodnotené, ktoré automaticky začínajú v Strebornej lige. Hej. V podstate železná, bronz, Streborná, to je jedna divízia. To je jedna divízia. To sú jedny kurvy. Hej. Pretože dojíš ako totálny kokot, hej. Vytvoj si nový účet. Mentál, ktorý nič nevie. Môžeš prehrať všetky zápasy. Videli sme to. Hej. Všetky zápasy môžeš s novým účtom prehrať, bude Streborná 4, hej? Dobre? Nech mi nikto nič nehovorí, hej? Toto je ten dôvod, prečo je najviac ľudí v Strebornej lige. Lebo každý nový účet začína v najhoršom v Strebornej 4. Ale to ti už tie sprosté tupe zaostalé kokoty nepovedia, že prečo je najviac ľudí v Strebornej lige. Lebo nový účet začína automaticky v Strebornej lige najhoršie. A to už tieho tupé slaniny ti nepovedia. Ale je nejako dosť veľa, ale teraz je dosť veľa, ako týmto štatistikám neviem, lebo teraz je dosť veľa, lebo dakedy, dakedy, aj keď som bol železné ligy, by to nevedelo nájsť železných kokotov. Teraz, teraz mi to nájde železných kokotov non-stop, by ich plná riť. Takže tým štatistikám znova neviem aj tak, pretože tie štatistiky sú kokotiny. Ale hovorím, to je úplne jedno. Streborná liga, bronzová, železná, to je jeden prekyt, to je to isté. Aj som povedal prečo. Lebo ako som povedal, môže byť kokot ako slanina, môže byť železná 4, vytvoríš si nový účet, začínaš najhoršie v Strebornej 4. Ako železné 4 sú brutálne zápasy. Aj bronzové liga sú brutálne zápasy. A ty povieš, že je Strebornej lige, to je to isté, ako som povedal. Nové, nové vysoko nadhodnotené účty. Dostaneš kokotíka, level 30, Strebornej 4, 0% na winrate. Si prehral, môžeš ísť domov. A je úplne jedno, že je Strebornej 4, ale nie je Strebornej 4. To je... Preto hovorím, že ligy sú absolútna kokotina. Ligy absolútne neurčujú nič. Absolútne nič. A vôbec nič. Keď som videl goldových kokotov, ktorý mal hlavne nasrapy a nevedel vôbec, čo mám robiť. Keď som videl Strebornú 4 z 0% vidrej, ale hlavná vec, že je Strebornú 4, že áno. Toto je to, čo by som zmenil ako prvé. Každý nový účet, za každých okolností by si začínal v železnej 4. Nový účet by začínal v železnej 4, každý jeden. Nebolo by boostovanie do železnej 4, nebolo by nutné. Lebo každý nový účet by automaticky začínal v železnej 4. Toto, čo oni majú, túto pičovinu, aký to má logický a intelektuálny význam, že nový účet začína tak vysoko? Nemal by náhodou nový účet začínať úplne najnižšie, aby si musel dokázať, že na to máš byť vyššie? Preto je Liga Kokotov v takej sračke, v akej je. Preto bronzoví kokoti majú v hlave najebané. Lebo to nie sú bronzoví kokoti, to sú železná 4. Preto strieborní kokoti sú takí sprostí. Lebo to nie sú strieborní kokoti, to sú železná 4 kokoti na vysoko nadhodnotených nových účtoch. Jebnutí ľudia. Bože, ľudia sú tak sprostí. Sprostý človek spraví len sprostý systém. Úplne jebnutí sú. Ale to je všetko kvôli peniazom to musí byť, aj? Kvôli peniazom. Nový účet si vytvojíš, lebo budeš vysoko, budeš vyššie, nebudeš v železnej lige, hej. Kúpiš si zase skiny, hej, zase im dáš peniaze. To je všetko finančné, to je finančný aspekt vlastne. Všetko je kvôli peniazom. Celý systém je postavený tak, aby im zarábal to celé.
I would just say you post Sanji, v akej si divízii, ty koko. Ukáž mi, čo robíš. Ukáž mi, čo robíš v tých zápasoch. Ukáž mi, ako točíš, ako vieš zabíjať, ako vieš dominovať, ako vieš rotovať. Ukáž mi, ako vieš dominovať nepriateľský tým. Ja ti potom poviem, či máš hlavne nasrapé, alebo nie. Dobre? Prejme tým si myslíš, že keď afkuješ vo svojej línii, piču si válaš, tvoj tým to vyhrá vždy za teba, potom si myslíš, že niečo vieš. Stupid dement. To ľudia sú strašne tupé, sú proste chore hovno. Ešte to kvôli peniazom, aby zarábali z toho. Nič viac, nič menej. Ja rozmýšľam, ako to spáne, aby som išiel do level 2. Lebo to, že dám dole, ja budem chodiť dolu level 2. Ja to trochu fixujem. Pretože tým, že ja manuálne klikám na levelovanie, lebo som old school, lebo to mám rád, nemôžem ísť skôr dole ako level 2, pretože na to nesiem kliknúť a zvykne mi to presrať easy killy. Takže budem chodiť dole level 2. Počkám v kríku, budem čakať v kríku. Prvú líniu potlačím, potom budem v kríku. A v momente, ako piknem level 2, bežím dole. Tak to bude. Tak to bude. Presne tak to bude. Musím ísť do level 2, nemôžem, lebo potom to preserím. Lebo to je to manuálne levelovanie mi tam brutálne komplikuje život. Sa to stalo v nejednom zápase, kde mi ušiel easy kill, lebo som musel manuálne kliknúť na level up. A nestiel som zabiť. Takže dole pôjdem level 2. To bude rýchle. Mal by to byť stále OK. Kontrolovať spodnú líniu primitívnych nojov. Bože, ty budeš tak sprostý. Dneska ešte tupý. Ja to živote nepochopím. Máš líniu potlačujú na veži. Tvoji minioni tlačia vežu, ty kokot. Prečo tam stojíš pred tou vežou s polkou života a so ženou manou? Prečo ty primitívny hnoj nevieš ísť naspäť? Ne. Nie, musím sa ukloniť. To nemá zmysel tým. Nemá. Proste vieme, čo ľudia sú. Ľudia sú sprosté tupé chore bytosti. Čo od nich čakám? Čo ja vlastne čakám od chorého, kokotského, ľudského noja? Ja som taký kokot tiež. Čo od nich čakám? Prečo sa tým stále rozčulujem? Veľmi dobre viem, čo ľudia sú. Veľmi dobre viem, aké sú zaostalé chore kokoty. No. Veľmi dobre viem. Veľmi dobre viem, že buď to vyhrám sám, buď porazím sám piatich, buď zabijem sám piatich, alebo zápas sa konať nebude. To ak mám niekoho, kto vie základy, ak mám niekoho, kto vie napočítať do 10, tak to je bonus. To je geniálny bonus. To sa v živote konať nebude. Ja v týme jebnutých chorých narušených analfabetov, ktorí nevedia ani len ísť naspäť, keď majú 10% života. Nejde naspäť. Musí skapať tá kurva zadarmo. Musí zadarmo im dať 300, lebo ten zápas je moc ľahký. Jebnoty ľudia chorí narušení. Tupé hovna chore. Sproste hajzle. Čo vlastne čaká od ľudských hnojov? Tupé sprosté narušené bytosti mentálne žumpy. Dementi. Chrobomyselní, slabomentálni kokoti.
mentálny kejpli takzvaný. Ktorý majú hlavne nadrbané chore kurvy. Dobre, skončili sme. A dneska bol 165. relaxačný tréningový deň. Bolo 4.5.2024, skončili sme 20.05. Segmentoval 25 minút a 25 sekúnd.